je na Slovensku okolo 15 000 karavánov, takže 40-50 000 karavanistov, to je veľká masa. Hlavným ťahidlom je Nemecko, kde sa predalo za minulý rok okolo 100 000 nových karavanov a to je ten medziročný nárast je tam tiež na tej úrovni 5,7-6%. A keď sme to nejak počítali, tak karavaning na Slovensku prináša do štátneho rozpočtu niekoľko desiatok miliónov eur, takže aj štát by sa mal o karavaning primerane starať. Na Silvestra na začiatku roku chodievam k moru, do Čikatu, až to môžem povedať. Áno, jasné, kľudne, jasné. Dobre, tento rok tam bolo 1750 karavanistov. Počas Silvestra. To je krásne číslo. A ešte karavanik má na záver jednu veľkú výhodu. V momente, ak si sadneš za volant, už si na dovolenke. Takže nie je sa kde ponáhľať.